Ahoj kamaráti! Dnes si predstavíme ročné obdobia. Jar, leto, jeseň, zima. Po zime nastane jar. A ako vieme, že prišla? Tráva sa zazelenie, vonku je teplejšie počasie, dni sú dlhšie, sneh sa stratí a vyrastie prvý jarný kvietok. Doplňte, ktorý, deti? Snežienka, správne. Stromy a kríky začnú pučať a vyrastú ďalšie jarné kvietky. Tulipán, narcis, krokus, púpavy, fialky, sedmokrásky, bahňatka, aj zlatý dážď. Zvieratkám sa začnú rodiť mláďatka. Kozičke kozliatko, zajačice zajačik, kobylke žriebetko a fenke šteniatko. Vtáčikom sa tiež vyliahli vtáčatka. Hydine sa vyliahli kuriatka, káčatka, aj húsatka. Z teplých krajín sa k nám vrátia lastovičky. Vyletí a vylezie hmyz, ktorý bol poschovávaný. Ľudia sa ľahšie obliekajú, nenosia rukavice ani šál. Namiesto čižiem majú poltopánky. V záhradkách začínajú ľudia sadiť semená a cibuľky. Niekedy svieti slniečko, niekedy prší, ale na jar prší veľmi často. Preto musíme mať pripravené gumáky, dáždník a prší plášť. Na jar oslavujeme veľkonočné sviatky. Pozrite sa, deti, a dajte do jazierka oblečenie, ktoré si obliekame na jar. Ak ste označili dáždník, gumáky, prší plášť a tenisky, mali ste pravdu. Deti, aké ročné obdobie vidíte na obrázku? Popíšte, čo sa deje v prírode. Na obrázku máte strom z každého ročného obdobia. Jar, leto, jeseň, zima. Priraďte k nemu správny dolný obrázok. Čo patrí do ročného obdobia jar? Správne, tulipán. A čo patrí do ročného obdobia leto? Veľmi dobre, jahody. Čo by ste priradili k ročnému obdobiu jeseň? Áno, šarkana. A čo zima? Ostal nám tu len snehuliak. Výborne, deti. Na dnes je to všetko, kamaráti. Uvidíme sa v ďalšom videu. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite dať palec hore a kliknúť na odber. Nech vám ani jedno neujde. My máme z toho veľkú radosť. Ahoj!